Otváranie novej reštaurácie. Druhá časť, traja noví čašníci. Prečo to musím utierať? Musíme si už niekoho prenajať. Napríklad troch čašníkov, alebo... Trebalo by. No. Idem vylepiť papier. Fán, ja tu počkám. Po vylepení papierov. Pozri, potrebujú nových čašníkov. A, ideme. Pôjdeme. Prečo to hovorím ja? Ja mám rád jedlo. No, poďme. Dobrý deň, vraj potrebujete nových čašníkov. Tak sme prišli. Áno, potrebujeme. Ja môžem niečo utierať. Teda, ja môžem niečo utierať. Preboha, s tým hlasom si trápna. No vidíš. Pán. Oh, dobre, ja budem... Prestaň. Ja budem upratovať ľadničku. No, dobre. Nie, ho nedávajte! Prečo? On tam ju vážne upráce, nič tam nezostane. O, nechápem, takže ho radšej dám. Tak ja budem hrať na klavíri, keď toto. Tak ja budem radšej obsluhovať zákazníkov. To robím ja. Potrebujeme niekoho na utieranie stolov. Tak to budeš ty. A... Ja si zlomím nechty. Nemáš nechty. Tak pôtve. Pre Boha, veď si to na začiatku chcela. Vieš čo, ja dneska odídem a príde tu moja kamarátka za mňa. Ahoj, dávam panáka. Veď si ani nezačala, ty sprostá. Kamarátka, pracuješ za mňa. Pofádaná matýra. Tak môžeme začať, ja idem upratovať chladničku. Alebo idem obsluhovať, ja idem upratovať chladničku. Ne! On zbavil vážne u práce. Nič tam nezostane. Pred chvíľu to hovorila tvoja kamarátka, ale my sme jej neverili. Takže budeš naozaj chcieť hrať? Áno, rád. A neviem, či to budem hrať. Poč. To som nehral ja. To ja. No to vieme. No tak by sme mali za chvíľu prísť, takže ja idem za pol. Hej, čo vyžieraš? Nevyžieram, až to som nič nezvedlo. A čo máš v ústach? Nič. Vyplias jazyk. Nič tam nemáš, fajn. Fajn, tak ja budem teda tu tancovať. Tak to je po... Tak to náš život skončil. Tak. Dobre, mali by za chvíľu prísť zákazníci. Kde sú? Nikde. No, ich práve. Ó, už vidím nejakých zákazníkov. Dobrý deň. Dobrý deň. My si sedneme tady tu s publikom, tak sem. Môžete ísť v pohode tu? Nie, ďakujeme. Tak. Zatkáme sem. Dvaja si sedneme k láske. Ale my sme dievčatá, obi dve. Ku rodine. Skoro, že tu není. Tretí, ja si sem za ním, hej. A my ideme spievať. Pardon, to bol môj mobil. No, môžeme začať, no. Konečne. Yes.
ty si to celé skazila. A ty ješ? To bylo odměna. Druhá pesnička. No jako. To máš zpívat já, nebo ty? Pardon, to bylo zlé. No to jsem si všiml. Tato zpívaj! Já? Hej! A nevím tam dělat! Nevíš makarénu? Vím. Vávat bije bakarena. Ty možná zase zpěvat. Bije bakarena. Prečo furt kazí? Ja som počul dobývať! Si konec naše TV paprika. Jaká paprika? Kde je? Jak sa pozerať? Konec. A teraz je konec Československu metálu. Ale jaká Československa? Takže, toto je konec druhého. Vypadneme sa z tej. Toto je konec druhého. Uvidíme sa u tretieho. A... No tak ešte nič. Prečo to prostane zpěvat? Mám debil. No to nepoznám, no nič. Takže uvidíme se při blížším díle. Aj!